Vítam vás u nového videa na hru Battlefield 3, je tu so mnou kamarát Megajob. Čaute. A hráme co-op, Exodus mapa, čiže prvá. No, jedna z prvých, povedzme. Počkaj, to je hen tam? No, nič. Mám ísť na ten most a tam ich obstreľovať. Dobre, Javelin nechám tak. A ja. Počkej, to si zoberiem. Ok, poďme. Keep an eye on the gun trucks. If we lose them, they'll push through. Durite, nemám naboje. Mám ťa kedy do spodu? Killing everything, motherfucker! Idem hore, hej, budem si ukryť. Okej. Ty si ber pravú stranu a ja si berem ľavú. Hovno, vidím tu to. Jak láhnu. Dole ti to prebíja tak dlho. Vole. Počkaj. Prebij si rýchlo. Super. Tarararara. Najbijam a střílím. Dole ti, Javelin si rýchlo zober. A sej mi tamto. Ja viem, čo mám sejnúť. Fakt. Chcem Javelin. Rýchlo, už som to raz sejmul. Veď ten Javelin nejde zobrať. Ale to musíš hore. Na Ja- dvojke máš Javelin. Aha. Rýchlo. Kde je? Tak ja ho sejmem. Fakt. Torite, nemám reloadment. Jo. Mám ich doraziť. A teraz druhá strana, naľavo. Naľavo? Ako úplne naľavo, odtiaľ pôjdu. Chod tam dať mini. Tam pôjde tank. Štvorka? Hej. Ich mám 3. Ja ich tu Okej. ešte dosabijam. Tuto? Nie. Nie, Fakt? úplne naľavo, na začiatku. Tuto? Contact. Hej, tam, kde to ukazuje takto vest. Enemy counterattack. Daj tam 2 miny, to bude stačiť. Ku sebe ide, počkaj, dám tam aj ja. Fakt, už som ich tam dal. OK, zdraj. A láhni si sem. Alebo choď tam hore a tam z hore z toho mostu ich kryť. Dori, pomôž mi! Za tebou. Čo za tebou tebou? je debil. Fakt? Ja som stál v tom bipode. Rýchlo. Nejde náhodou tank nejaký? Neviem, možno. Kurňa. Aha, oni sú hore ešte. Hore budú. Tí debili dva. S RPGčkami. OK. Hore RPG. OK, jeden dole. RPG. Už je ten tank? Nie. Dorti zo spodu. Super. Ďalší dole. Tu sú Au. dole. Kde dole? Tuto pod nami. Za nami či pod nami? Aha. Veď tie miny ani nevybuchli. Však ešte ten tank neprešiel, či? Ale však potom musí prejsť tank. Jaj. Odtiaľ príde tank? No. No. Už si nepamätám, keď...
Už ide? Asi keď už to vybuchlo, tak už je zničený. Aha. Nie, ono to Pozor. zničilo. Ale že keby dačo, tak máme Javelin. Nice. No okej, máme ísť tam. Naber si naboje. Get some bodies up on the east. Potrebuje si Javelin. Reorg and grab Aj mini si ammo on the way zober. over. Ok, mini máme. Aj gulomet. Alebo... Počkaj, ty si zober Javelin, hej? Ja si zoberiem ešte jednu zbraň. A dvakrát potom snemi ten tank. Počkaj, snažím sa zobrať teba. No okej. Berem ešte miny. Teba jednu môžem zobrať? To si prebieš, keď odtiaľ odídeš a prídeš. Aha. More to sa ináč trase, tá zem. Stay ready. Poďme sem. They're regrouping. Stay Ale kryj ready. sa. Sa kryjem. Si na chvíľku zoberiem ten môj. Tak poďme. Počkaj, si radšej to položím na to auto. Kde si? Ok, už idú. Da. Je bomba, keď máš ten východ. Kde? Škoda, že tu nemám svoj skar. Ok, teraz napravo, spravo pôjdu. Ešte tam hore sa mi zdá, že budú. Čakaj, poviem ti, odkiaľ idú. Ešte tam sú. Ale naľavo. Tak. Ratatatatata. Kde sú naboje? Naboje? Hej, tu sú není. Bacha, tu je! Kokos, na mne spadla palma. Palm? Má. Videl si henteho, jakú otočku dal? OK, teraz sa mi zre... Poďme sem dať miny. Kde? Pre istotu, tuto. Pozor. Idú Krima. ďalší. Krima. Oh shit. Sem... Ne, skoč. Hlavne. Tada. Fire! Odkiaľ je to sprava alebo zľava? A tu je. A oni idú tady, kde som ja. Shit. Kde je to RPG? Hore, ne? Aha. Kryjem ťa. Fak. Tu je nejaká dobrá zbraň. Si mŕtvý? A daj Nie. sem ty miny. Tu daj ty miny. Počkaj. Už je ten tank. Zdraj. Skapal? Neskapal. Sej mi ho tou kravinou. Shit, nemôžeš skapať. Kde si skapal? Som sa tu zdrbal. Som sa potkol niečo. Už si mu? Asi, ja neviem. Dúfam. Ne. Tak ešte raz, môžeš dve strely do mňa dať. Jo! Rýchlo! Veď som do ňo vystrelil! Jo! Je zničený, poď sem. Okej. Vlastné RPGčko ho dalo. Do reči, ja som tie miny dal na hovno. Ja som ich mal dať sem. A ešte pôjde sa mi zdrží jeden tank. Kde ideš? Tu je ammo si zobrať. Aha. A že kde je? Zober si nejakú do druhej, alebo nechaj si ten Javelin hlavne. A Okay. zober si miesto toho
Miesto toho gulometu si zober radšej nejakú lepšiu zbraň. Nejakú, ktorá není chope. The first best vojaci. Ježiš. Hore je snajper. Ja viem. Je dole asi. RPGčko dobre. Aha, tam je, tam v tom balkóne. Aha, už ho vidím. Vidím mu headshot. Jo, on je mŕtvý. Dobre ty. A vieš to, že na trojke, keď máš túto zbraň, tak na trojke máš granátomet. Fakt? Dívej. Ja mám takú zbraň tiež, to je M416. Oh shit. Máme ísť preč. Zase. Hej, aha, vlastne ideme domov už. To je asi koniec. Máme ísť tam túto... poď sem, odkiaľ sme prišli. Idem. Tak. Ja, to je ten vrtuľník, to už je konec. Mhm. Aha. Sadaj. Ešte ideme strieľať. Tararara. Odstrieľame. OK. Tak, toto je koniec. Uvidíme sa pri ďalšom dieli z ďalšieho z ďalšej mapy na KOP, tuto s kamarátom Megajobom. Tak sa majte a čaute.